Zvoz separovaného odpadu v našom meste realizuje spoločnosť COSIT, ktorá vydala nový kalendár na rok 2023. Ten je zverejnený na webovej stránke mesta. Kalendár je odlišný pre rodinné domy, kde sa uskutočňuje vrecový zber a iný pre podzemné kontajnery a 1100-litrové kontajnery na separovaný odpad. V rodinných domoch sa zber plastov realizuje raz mesačne, každú prvú sobotu v mesiaci. Sklo sa zbiera každý druhý mesiac, teda 6 krát ročne, a to poslednú sobotu v mesiacoch január, marec, máj, jún, september a november. Vývoz papiera sa bude konať takisto každý druhý mesiac, a to druhú sobotu v mesiacoch február, apríl, jún, august, október a december. V podzemných kontajneroch sa plasty vyvážajú dvakrát mesačne, a to každú druhú a štvrtú sobotu v mesiaci, a sklo každú prvú sobotu v každom mesiaci. Vývoz v 1100-litrových nádobách sa uskutočňuje každú sobotu s tým, že sa strieda vývoz komodít v menej pravidelných intervaloch. Dvakrát mesačne plasty a raz mesačne sklo a raz až dvakrát mesačne papier. Na začiatku januára pomocou mestskej polície boli do rodinných domov doručené tlačené verzie kalendára. Prosíme občanov, aby používali nádoby len na to, na čo sú určené, a v maximálnej možnej miere minimalizovali objem najmä plastov, a to stlačením fliaš, takisto aj papiera, zložením alebo narezaním kartónov. V tomto roku pribudol k separovaným komoditám aj biologicky rozložiteľný kuchynský odpad a použitý kuchynský olej a tuky. Na sídlisku sú už aj hnedé a oranžové nádoby, ktoré sa budú vyvážať každý štvrtok. Bližšie informácie na túto tému vám poskytneme v relácii Z nášho života. Začiatkom roka sa zvykne bilancovať ten predchádzajúci, takže vám prinášame niekoľko vybraných štatistických údajov z nášho mesta za rok 2022. Počet evidovaných obyvateľov mesta Moldava nad Bodvou k 31. decembru 2022 bol 10 286, z toho bolo 4980 mužov a 5306 žien. Je to 48 obyvateľov viac ako v roku 2021. Mierne klesajúci trend bol zaznamenaný od roku 2017 do roku 2021. Po 5 rokoch došlo k prírastku celkového počtu občanov oproti minulým obdobiam. Zaujímavosťou je, že v roku 1992 mala Moldava len 5208 obyvateľov. Prírastok v roku 2022 bol 256 obyvateľov a úbytok 208 obyvateľov. Najvyšší prírastok v dekáde rokov 2012 až 2022, a to 282 obyvateľov, bol zaznamenaný v roku 2017. Najväčší úbytok za dekádu bol zaznamenaný v roku 2021, a to 293 obyvateľov. Štatistika uvádzajúca počet obyvateľov podľa veku nám prezrádza, že najpočetnejšou je skupina od 30 do 50 rokov. Vo vekovej škále produktívneho obyvateľstva je najmenej početná skupina 27 a 28 ročných. Od hranice 70 rokov už počet obyvateľov v jednotlivých vekových hraniciach klesá pod 100 a v kategórii nad 90 rokov máme 24 obyvateľov. Najstarší obyvateľ Moldavy má 97 rokov. V najmladšej kategórii máme 1375 detí do 10 rokov. V miestnej matrike je evidovaných za rok 2022 41 manželstiev za celý matričný obvod a 42 úmrtí v meste Moldava nad Bodvou. Prezidentka Slovenskej republiky na základe petície občanov vyhlásila na sobotu 21. januára 2023 referendum, na ktoré sa môžu občania dostaviť v čase od 7. do 22. hodiny. V Moldave sa bude referendum konať v tých istých okrskoch a v tých istých budovách a miestnostiach, ako sa konali voľby v novembri 2022. Zoznam s adresami miestností, ako aj k ním prislúchajúcich ulíc, je uvedený na webovom sídle mesta. Občania, ktorí chcú voliť inde ako vo svojom okrsku, môžu požiadať o hlasovací preukaz osobne alebo prostredníctvom splnomocnenca na pracovisku Mestského úradu na Hviezdoslavovej 30 v čase úradných hodín, najneskôr však 20. januára 2023 do 14. hodiny. Požiadavku na prenosnú urnu je potrebné nahlásiť v úradných hodinách obce, osobne na Mestskom úrade Hviezdoslavova 30, mailom na voľby@moldava.sk alebo telefonicky aj v deň konania referenda na telefónnom čísle 0917 677 142.
V referende sa obyvatelia majú vyjadriť k otázke, či chcú, aby sa ústava Slovenskej republiky zmenila tak, aby bolo možné predčasne skrátiť volebné obdobie Národnej rady, buď referendom alebo samotným uznesením Národnej rady. Táto možnosť v ústave Slovenskej republiky zatiaľ zakotvená nie je. Sokan tervet készítenek az új évre, melyhez szeretnénk egy kis segítséget nyújtani a 2023-as esztendő jelentősebb eseményeinek feltérképezésével. 2023-ban 247 munkanap áll előttünk, és a 15 munkaszüneti napból 13 napon pihenhetünk. December 24-e vasárnap lesz, valamint január 1-e az új év napja is vasárnapra esett. Idén a tavalyi naptári évhez képest több hosszú hétvégénk lesz. A húsvéti és a karácsonyi ünnepeken kívül összesen 6 alkalommal tervezhetünk tartalmasabb hétvégi vakációt. Január 6-a pénteki napra, május 1-e és 8-a hétfőre, szeptember 1-e és 15-e, valamint november 17-e is pénteki napokra esnek. A húsvét idén április 7-én nagypéntek napján kezdődik. Szent Ciril és Metód napja, azaz július 5-e szerdára, a szlovák nemzeti felkelés napja, vagyis augusztus 29-e kedre, minden szentek november 1-e pedig szerdára esik majd. A karácsonyi ünnepek idén vasárnaptól keddig fognak tartani. Talán jobban örülhetnek a diákok, akik számára a téli szünidő január 8-áig tartott. Az egynapos félévi szünetet a 2023-as évtől eltörölték. Tavaszi szünetre a kassai régióban március 6-a és 10-e között lehet örülni. A húsvéti szünidő április 6-ától 11-éig, a nyári vakáció július 1-től szeptember 3-áig, az őszi szünet pedig október 28-ától november 1-éig tart majd. A téli szünidő december 23-án veszi majd kezdetét. Magyar nemzeti ünnepnapjainkat tekintve március 15-e szerdára, augusztus 20-a vasárnapra és október 23-a hétfőre nálunk munkanapokra esnek. Talán a legtöbbet Petőfi Sándor nevét hallhatjuk idén, ugyanis a magyar költő forradalmár születésének 200. évfordulója alkalmából a 2023-as évet Petőfi Sándor emlékévvé nyilvánították. A következő összefoglalóban tekintsünk át néhány számadatot a 2022-es évből. Kíváncsiak voltunk, hogy városunkban és környékén mennyi keresztelő, esküvő és temetés volt az elmúlt éven az egyes történelmi egyházakban. A keresztség szentsége az első és legfontosabb szentség a katolikus egyházban, amelyhez 2022-ben 94-en járultak Szepsiben és 10 Makrancon. Ez összességében 19 keresztelővel volt kevesebb, mint a 2021-es évben. Isten színe előtt 10 pár kötött szentségi házasságot Szepsiben és 5 Makrancon. A szepsi római katolikus esperesség végső búcsút vett 72 tagjától, 50-től Szepsiben, 17-től Makrancon és 5-től Bodollóban. Ez 43 temetéssel volt kevesebb, mint 2021-ben. Múlt éven 5 új taggal bővült a szepsi református egyházközség, ami 6 keresztelővel volt kevesebb, mint az előző éven. Az egyházi szertartással végzett temetések száma 2022-ben 7 volt, ami 11 temetéssel kevesebb, mint a 2021-es évben. Emellett 4 pár tett házassági esküt, ami kétszerese az előző éven köttetett fogadalmak számának. Mesto Moldava nad Bodvou pokračuje v zdokonaľovaní procesu zberu separovaného odpadu, ktorý je dôležitý nielen z hľadiska financií, ale aj efektívnosti. Odpadové hospodárstvo pokračuje vo svojej činnosti, rozširujeme svoju činnosť, ale v prvom rade by som chcel všetkým občanom, ktorí
poctivo separujú svoj odpad a snažia sa minimalizovať zmesový komunálny odpad. Poďakovať za starostlivú separáciu za minulý rok, za rok 2022 a vyzvať všetkých ostatných, aby sa pripojili k nám a začali takisto separovať, aby sme mohli znížiť to množstvo odpadu a vlastne znížiť ceny, ktoré musí mesto platiť za odpad. Obyvatelia Moldavy nad Bodvou majú od začiatku tohto roka možnosť triediť už aj kuchynský odpad. Táto novinka sa týka najmä bytových domov, keďže rodinné domy by mali svoj biologický odpad kompostovať. Poďme sa teda pozrieť na to, čo to v praxi znamená. Spomínal som možno minulý rok už, že mesto sa bude snažiť zaviesť aj separáciu kuchynského, takzvaného biologicky rozložiteľného kuchynského odpadu. No prišiel čas, možno už ste pobadali, niektorí na sídliskách, pri bytovkách boli rozmiestnené nádoby. Tuto vidíme tie hnedé nádoby, napísané na nich biologicky rozložiteľný kuchynský odpad, kde vlastne môžete dávať všetok odpad, ktorý príde z kuchyne. To znamená varené jedlá, všetky potraviny, ktoré sa vám zvýšili, ktoré sa pokazili v chladničke, ktoré ste nestihli zjesť po sviatkoch. A tieto potraviny môžete do týchto nádob dávať aj zabalené. To znamená, keď máte pokazené alebo po dobe splatnosti jogurty, máte krémiky nejaké alebo mesové výrobky, tak ako sú zabalené, nemusíte rozbalovať, hodiť to do tejto bedne. Už firma, ktorá s tým pracuje, si to rozbalí a pripraví na zhodnotenie. Len tak pre zaujímavosť, tieto odpady sa zhodnocujú potom v bioplynovej stanici. Do toho môžete dávať vlastne kosti, škrupinky z vajíčok, všetok odpad z kuchyne, to znamená šupky zo zemiakov, banány, zo zeleniny, z ovocia. Proste všetko, čo sú potraviny. Čo sa nesmie dávať? Nesmiete tam dávať okrem tých obalov, v ktorých sú potraviny celé, ako som spomínal, smotana pokazená, majonéza, takéto veci, tie tam môžete hodiť. Ale osobitne sklo, plasty, alebo tie separované odpady, ktoré majú svoje nádoby, žlté, modré a zelené, tak tie by ste tam nemali hádzať. Ten kuchynský odpad, ktorý máte zbytky jedál varených alebo aj nevarených, kľudne môžete dať do sáčkov, do igelitových sáčkov alebo hociakých obalov. Nemusíte to sypať, tak ako sme to tu videli, hej, že sú to čisto len tie potraviny. Môžete to dať do sáčkov, lebo tá firma to potom bude triediť ešte. A pre vás je to jednoduchšie doma nazbierať naraz do igelitovej tašky alebo do nejakých obalov a hodiť to tak, ako to je zabalené do tej kukanádoby. Moldavčania majú takisto možnosť separovať kuchynský olej a tuky. Okrem toho mesto zaviedlo pre bytové domy aj zber použitého kuchynského oleja a tukov, kde môžete dávať do takýchto nádob, oni sú uzatvárateľné, tu cez tú pokrývku sa to vloží, zbierate si to v petfľašiach, takýchto ako vlastne, ako vám dávajú, ako predávajú v obchodoch alebo aj v iných, ale predpokladám, že zálohované tam nebudete dávať. Takže ten použitý olej hodíte do tejto krabice, do tej kukanádoby a takisto spolu s kuchynským odpadom to bude odvážané. Tento odpad bude odvážaný každý týždeň, štvrtok. Každý štvrtok v týždni bude, či bude plné, či nie, bude to odvážané aj samozrejme z hygienických dôvodov. Táto možnosť je dostupná aj pre rodinné domy. Pri rodinných domoch to bude fungovať tak, že rozdávame v takejto farbe oranžovej, rozdávame malé vedierka, ktorá nám dala firma, ktorá to robí, ten zber pre kuchynské olej a tuky. To je to 3-litrové vedierko, ktoré sa bude vyvážať každých 6 týždňov. Prvý vývoz by mal byť 30. marca 2023. Toto vedierko si môžete, kto má záujem o zber, môžete vyzdvihnúť na Bartalošovej 16 na mestskom úrade na poschodí u pani Heleny Totovej. A ako vyzerá spomenuté vedierko? Takže toto je vedierko, 3-litrové vedierko.
na kuchynský olej. Treba ho naplniť asi tak, 80%. Poďte naplniť všetky oleje, vypálené tuky, kým sú ešte tekuté samozrejme. Naliať do toho, zavrie sa tak akože, zavrie sa a odozda. Vyloží pred bránku a každých 6 týždňov bude odvezené. Možno sa pýtate, čo v prípade, ak chcete nazbierať viac ako 3 litre oleja. Tu je odpoveď. Ak by bolo naviac, že by ste mali viacej oleja ako tie 3 litre do toho 30. marca, lebo za tých 6 týždňov nazbierate viac, môžete to spraviť tak, že to takisto dáte do PET fľaš a vyložíte to pred dom spolu s tými fľašami. Alebo keď prídete do obchodu do mesta, tak to vhodíte do tejto nádoby. A je to vyriešené. Pozrime sa, ako vyzerá zber týchto nových druhov odpadu v praxi. Odpad je umiestnený v takomto vreci, to znamená, keď prídu po tento odpad, oni zoberú s celým vrecom, vybere celé vrece a dá tam nové vrece, aby sa to dalo ďalej používať. Pri domoch, pri rodinných domoch je tak, že keď zoberú vedierko s olejom a tukmi, tak hneď, ako budú vrať, tak vlastne prinesú nové vedierko na výmenu. Pri rodinných domoch sa spoliehame na to, pri kuchynskom odpade, že ľudia si vezmú kompostér a kuchynský odpad sa dá kompostovať. Tam nebudeme riešiť žiadnymi nádobami, pretože tam sú záhrady, tam sú nejaké pozemky, kde vlastne ide o to, že ľudia by sa mali naučiť ten biologický odpad sami spracovať ako kompost. Najmä pri rodinných domoch sa často stáva, že sa spoločnosť, ktorá vykonáva zber, nevie dostať k nádobám na odpad a potom vznikajú rôzne nepríjemné situácie. Pri vývoze zmesového odpadu z rodinných domov a od firiem, ktoré majú vlastne zatvorené nádoby za bránou, alebo v garážach, alebo proste na nie verejnom priestore, poprosím všetkých, aby vykladali svoje nádoby v deň zberu do 7 hodiny rána. Pretože strašne veľa telefonátov máme a reakcií, že u nás neboli zobrať. No to auto tam bolo, len tá bedňa ešte nebola vyložená. Hej? Takže nie je možné vracať kukavoz naspäť kvôli jednej 120 litrovej nádobe pri rodinnom dome, ktorý sa zabudli a o 9. vyložili napríklad. Takže poprosím o nejakú disciplínu v tomto smere. Mesto rozšírilo separovanie odpadu o niekoľko noviniek, čo prináša výhody nielen samotnému mestu a prírode, ale aj obyvateľom Moldavy nad Bodvou. Ďalšie percento, nejakých 14-15%, možno aj viacej, by sme mohli dostať z toho zmesového odpadu, za ktoré nebudeme platiť firme, ktorá odváža ten zmesový odpad. Nehovorím, že za toto neplatíme. Aj za kuchynský odpad, za odvoz sa platí, ale oveľa menších sumách, menšom objeme finančných prostriedkov ako za zmesový odpad.